Sľubujú rýchlejšiu regeneráciu, viac svalov či lepšiu postavu a čoraz viac ľudí si ich pichá do tela. Injekčné wellness peptidy zažili veľký boom najmä v USA, no populárne sú už aj na Slovensku. Ako obrovskú výhodu beriem potenciál v pomoci pri regenerácii, možno nejaký doplnok pri lepších výsledkoch s chudnutím. Peptidy nie sú pre naše telo nič nové. Sú prirodzenou súčasťou organizmu, ako napríklad hormón inzulín. Využívajú sa preto aj v medicíne a v rôznych formách. Problémom sú ale tzv. Wellness peptidy bez overenia a lekárskeho dohľadu. Peptidy sú bezpečné vtedy, keď sú regulované. Patrí sem napríklad kozmetika na kožu, lieky na chudnutie alebo zdravotnícke pomôcky. Wellness peptidy ale regulované nie sú. Častokrát sú však tieto marketingové tvrdenia podložené účinkami, ktoré boli pozorované na bunkách, tkanivách alebo na zvieratách. Veľmi nám chýbajú dáta práve na ľuďoch a človek vlastne nevie, čo si do seba dáva. Ako sa ale k týmto peptidom dostane bežný človek? Predávajú ich niektoré e-shopy, často s označením na laboratórny výskum, no objednať si ich môže prakticky ktokoľvek. Iná kontrola tam nie je. Vnímam to ako hlavne nelegálny ťah. Legálne sa injekčné peptidy vyskytujú na trhu iba ako lieky alebo zdravotnícke pomôcky.